Dobrý deň, sme Team Easyup zo základnej školy Rudolfa Dilonga v Trstine. A chceli by sme, aby ste sa spolu s nami na chvíľu zamysleli nad životom ľudí, ktorí sa pravidelne alebo príležitosne musia po svete pohybovať s kočikom. Nádhera, paráda, žiadny problém, alebo že by predsa? Víťa opäť nechodí, tak z dola 13 poschodí, odstáva mi znova po svojí. Param pam pam. Kočík plný nákupu a dieťa v hlbokom spánku, ešte že sa schodov nebojí. Idem po schodoch s kočíkom, totálna pohoda. Starý či nový, lacný či drahý, každý dokáže vďaka nášmu systému EasyUp túto schopnosť získať. Je univerzálny, jednoducho ho namontujete a ešte jednoduchšie ho použijete. Je ľahký, nenápadný a jeho používanie je pre dieťa bezpečné. Zaručí plynulý pohyb po schodoch, takže sa dieťa neprebudí a nezažíva žiadne otrasy. Nie sme jediní, ktorí ponúkame riešenie tohoto problému, ale vďaka nám nemusíte investovať veľa peňazí do drahého kočíka. Cena nášho systému je len 20 eur. Budeme ho predávať ako doplnkový sortiment ku kočiarom, ale aj v našom vlastnom e-shope. Propagovať ho chceme na sociálnych sieťach, ale aj formou letákov v predajniach. Na miesta, kde není bezbariérový prístup. V pôrodniciach, detských či gynekologických ambulanciách a podobne. Náš produkt vznikol vďaka firme EDM a nášmu mentorovi Martinovi. Takže nezabudnite, EasyUp, ľahší život má!